Toto sú tzv. Senetové deti. Jeden z jeho vlastných nápadov, ako ušetriť peniaze. Zábery skrytou kamerou zo skutočných udalostí, ktoré strihali do grotesiek. Všimnite si tento dômyselný objektív. Stávalo sa, že kamera zadriemala vedno s kameramanom. Kto by sa odvážil tvrdiť, že také čosi nie je možné, keď sa všetko odohráva pred vašimi očami. V palebnom postavení jeden zo šarvancov. Na príjme Charlie Murray. Senetové gagy vymýšľal najbláznivejší tým ľudí v histórii filmovej zábavy. Každý deň ich spolu zatvorili do ateliéru a sám starý majster ich strážil, prehováral a zastrašoval. A navýše dozeral na to, aby striedmo jedli a pili. Tu máme niekoľko výsledkov jeho 10-ročného úsilia. V Dieťati z Hollywoodu sa Charliemu Murraymu nepodarilo prinútiť vinníka, aby sa priznal k svojmu činu a preto prichádza trest pre všetkých. Vlastne takmer pre všetkých. V príbehu Začudovaný William Billy Bevan celkom nevinne a nič netušiac s chuťou sa pustí do lahodných ústríc, no napokon zvádza nerovný boj s tou najzúrivejšou z nich.